Animovaná valentínka. Pozrime si ukážku. Vytvoríme si šablonu, z ktorej budeme potom vytvárať valentínske pozdravy. Použijem šablonu na tvorenie videa. Ja som použila video Reel na Instagram. Môžete použiť túto šablonu alebo si môžete vytvoriť vlastnú. Na vytvorenie vlastnej šablóny budete potrebovať rámiky, do ktorých budete vkladať fotku alebo video. Rámy nájdete v prvkoch, v položke rámy. Keď dám zobraziť všetko, tak vidíte, aké všelijaké rámiky môžete vkladať do vašej šablóny. Okrem toho potrebujeme strednú časť pozdravu, ktorý vytvoríme tak, ako keby išlo o Instagramový post. To znamená, vložíme tu ikonky, like, správy, direct message, ulož si. Je tu napísaný text, páči sa mi to a je tu napísaný nejaký pozdrav. Všetky tieto položky môžete editovať. Do takto pripravenej šablony si vložíme fotografie alebo videá. Vyberiem napríklad fotku, dole môžem dať video, upravím si dĺžku a doprostred vložíme ešte nejaký 3D prvok, ktorým pozdrav oživíme. Takáto krátka animácia bez zvuku sa volá GIF a podobné GIFy v Canve nájdete tak, že pôjdete na aplikácie, vyhľadáte aplikáciu GIF a môžete si vybrať ľubovoľný GIF. Do animácie sa mi skôr hodí video, ktoré bude orezané, teda ktoré bude bez pozadia, čiže budem hľadať sticker. Nájdem prvok, ktorý by sa mi mohol hodiť, kliknutím ho dostávam na plochu a idem vytvoriť samotnú animáciu. Nastavím si macika niekde na kraj, kde ho nie je vidieť a vytvorím vlastnú animáciu. Pôjdem na animovať, vytvoriť animáciu, chytím prvok, ktorý chcem animovať, držím stlačenú myš, stlačím klávesu Shift a potiahnem. Klávesa Shift sa postará o to, že tá animácia pôjde presne rovno. Dám hotovo. Ak nechcete tvoriť takúto animáciu, ale chcete, aby sa mácik pohyboval rôzne po ploche, urobíte to isté, dáte animovať, vytvoriť animáciu, zoberiem mácika a môžem ho ľubovoľne presúvať po ploche a vytvoriť takúto animáciu. Možností je veľmi veľa. Ďalší spôsob, ako vytvoriť 3D animáciu, je napríklad taký, že tento prvok úplne zminimalizujem, malinkatej bodky. Túto bodku si umiestním niekde v hornej časti, tak aby ju nebolo vidieť. To znamená, že vo vrstvách ju schovám za toto srdiečko, pôjdem na polohu a v polohe macika schovám pod tento obrázok. Kliknem pravým tlačítkom myši na stránku, dám duplikovať stránku. Na druhej stránke pôjdem na polohu, vyberiem si macika, macika presuniem na plochu, kde ho chcem mať a natiahnem. Tentokrát ho vo vrstvách presuniem na tento obrázok, aby to vyzeralo, že mácik je v popredí. Upravím dĺžku zobrazovania jednotlivých stránok. Nastavím sa medzi stránky a vložím prechod. Kliknem na toto D a vyberám si prechod nájsť zhodu. Nastavím trvanie v sekundách na čo najdlhšie a hotovo. Pustíme si animáciu.
Macko sa postupne objaví. Týmto spôsobom môžete vytvárať ľubovoľné animované valentínske pozdravy. Animáciu si stiahnem tak, že pôjdem na zdieľať, stiahnuť, stiahujem video vo formáte MP4. Ak máte Canvu Pro, kvalitu nastavte na čo najväčšiu, vyberte si stránky, v ktorých máte uloženú animáciu, dajte hotovo a stiahnuť. Video sa uloží na váš disk do stiahnutých súborov. Verím, že sa vám tento návod páčil a sledujte aj ďalšie.